Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení páni viceprimátori, vážená pani hlavná kontrolórka, vážení hostia, vážený pán prednosta, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších zmien a doplnkov otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne, na ktoré vás všetkých srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva. Z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 21 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlňujem pán poslanec Bočák. Počas zasadnutia príde pán poslanec Matejka, pán poslanec Štepko a pán poslanec Mičega. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána viceprimátora Forgáča a pána viceprimátora Žáka. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítavanie hlasov určujem pani poslankyňu Struhárovú a pána poslanca Váňa. Dávam hlasovať o tomto návrhu ako jednom spoločne. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Takže predtým, než prejdeme ďalej ešte potom v rámci teda už do zastupiteľstva samotného, poprosím ešte, tak ako je dobrým zvykom v našom meste pred Vianocami, pozvať koledníkov z folklórneho súboru Radosť k nám. Ďakujem pekne. Koladujem za koláček, koladička, kolada, dajte friško, ozába. A ja kolednička malá, trochu som sa omeškala. S vánočným vinčom svojim, teraz pred vami stojím. Tento svátečný vek, šťastie, zdravie, všetkým vám vinčujem.
Ďakujem veľmi pekne za tento skvelý vstup folklórneho súboru Radosť. A môžeme pokračovať ďalej. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Prosím teda o odhlasovanie návrhu programu dnešného zasadnutia podľa pozvánky. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Jedne hlasoval jeden. Ďalej prechádzame k návrhu na zmeny a doplnky programu. Dovolte mi, aby som začal. V programe rokovania navrhujem o pôvodnom bode číslo 5. Navrhujem ako bod číslo 5 návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 30/24, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, teda rokovať hneď po otvorení a schválení programu. Zostávajúce body sa následne prečíslujú, čiže nie ako bod číslo 5, ale bod číslo 5 navrhujem presunúť na bod číslo 2. Takže hneď, aby sme začali týmto bodom, ktorý je nevyhnutný k tomu, aby sme vôbec mohli rokovať o rozpočte. Zároveň mi dovolte, aby som ako posledný bod navrhol bod s názvom Návrh harmonogramu zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Trenčíne na rok 2025, ktorý teda bol odoslaný pani doktorkou Mrázovou dňa 5. decembra a budem ho predkladať ja. Takže zostávajúce, že tento bude ako posledný, ako bod číslo 22 pred interpeláciami. Ďakujem pekne. Ďalší predloží pán viceprimátor Forgáč. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi doplniť dva nové body do programu. Ako bod číslo 7 doplňam návrh na schválenie zámeru rekonštrukcia župného domu v Trenčíne a ako bod číslo 8 doplňam návrh na schválenie žiadosti obnova Mariánskeho námestia Trenčín. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán viceprimátor Žák. Príjemné ráno, dámy a páni. Materiál, ktorý som aj ja avizoval vopred e-mailom, myslím, že v piatok, ktorý sa nazýva žiadosť o vydanie súhlasu k zriadeniu výdajných školských zariadení v neštátnych materských školách. A poprosím, keby sme to mohli dať po bode pani hlavnej kontrolórky. Pôvodne by to bolo teda bod 19, ale teda potom ako pán Forgáč predkladal 20 a 21, takže to neprečíslujeme. Dobre, tak OK, ten môj je pred tvojimi. Takže bod číslo 19. Ďakujem pekne. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, tak končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam teraz hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý som predložil ako bod číslo 2, teda presunúť bod číslo 5 ako bod číslo 2. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 nehlasovali 2. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil, teda ďalšie dva pozmeňovacie návrhy predložil pán viceprimátor Forgáč. Prvý bol, ešte harmonogram, prepačte, ešte harmonogram, takže ako posledný bod, teda bod pred interpeláciami a rôznym ešte harmonogram Mestského zastupiteľstva Trenčín. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 23 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší predložil pán viceprimátor Forgáč a síce ako bod číslo 7 návrh na vyhlásenie VO na rekonštrukciu župného domu.
Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 22 konštatujem, jeden hlasoval, konštatujem, že návrh ste schválili. A ďalší bod predložil ako bod číslo 8 návrh na predloženie z revitalizácie Mariánskeho námestia v Trenčíne ako na nenávratný finančný príspevok NŠP. Nech sa páči. Hlasujte. Za 23 konštatujem, že aj tento návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh predložil pán viceprimátor Žák v súvislosti so zaradením do siete jedálnych škôlok. Nech sa páči, hlasujte. Ako bod číslo 21. Za 23 konštatujem, že aj tento návrh ste schválili. Dovolte mi ešte, aby som, ako vždy, prečítal návrh na možnosť vystúpenia na dnešnú MSZ. Požiadal pán Jozef Siekel prostredníctvom doručenej elektronickej žiadosti, že od dňa 2. decembra 2024 vystúpiť chce v tomto bode, ktorý práve prerokovávame, k téme odhrňanie snehu, kosenie verejnej zelene a dlhodobé parkovanie na chodníku. Podľa článku 9 odsek 15 rokovacieho poriadku zastupiteľstva v Trenčíne je potrebné, aby sa zaschválilo, či umožní pánovi Sieklo vystúpiť v rámci dnešného zasadnutia a určilo aj bod, ktorom môže vystúpiť. V prípade, ak mestské zastupiteľstvo schváli vystúpenie, navrhujem, aby pán Siekel vystúpil v rámci bodu rôzne. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Ďakujem. Za 5, proti 1, zdržal sa 1, nehlasovali 16. Konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Týmto, vážení páni poslanci, poslankyne, vážení páni poslanci, vážení páni viceprimátori, považujem dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva za otvorené. Prechádzame k bodu číslo 2. Je to všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. Zmeny v predloženom VZN sa týkajú hlavne úpravy elektronických služieb, zároveň menia sa sadzby z dane z nehnuteľnosti a z dane za psa a z dane za užívanie verejného priestranstva. Zvýšenie predmetných sadzieb zodpovedá výške inflácie za rok 2024, ktorú predpokladáme na úrovni 3% a zvýšenej výšky dane z pridanej hodnoty o 3%. Nadväznosti teda na uvedené navrhujeme zvýšiť predmetné sadzby o 6%. Menia sa aj sadzby poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. V tomto prípade sme navrhli oficiálne zvýšenie sadzby poplatku za komunálne odpady o 6% pre fyzické osoby a množstvový zber o 10%. A v tejto chvíli teda toto sa bude meniť, verím. Zároveň sadzby poplatku za bioodpady ostávajú nezmenené. Zároveň sa mení, zároveň teda všetko pôvod ostáva tak, ako ste dostali predložené. Takže je to nevyhnutný krok aj z toho dôvodu, že potrebujeme udržať rozvoj mesta aspoň v tej miere ako v tomto roku, ak nie ešte vo vyššej. A domnievame sa, že zvýšenie týchto poplatkov o infláciu a o dane z pridanej hodnoty, ktorý je daný vonkajšími okolnostiami, je priateľné a aj týmto spôsobom má logiku. Čiže prosím vás v prípade hlasovania o podporu tohto návrhu. Otváram diskusiu.
Pardon, ešte chcem len povedať, že neprišli v rámci 15-dňovej lehoty, neprišli žiadne, pardon, áno, predmetnému návrhu predkladám pozmeňujúci návrh, prišla jedna pripomienka, poprosím pani Capovú, nech teda vysvetlí, v akom slova zmysle prišla táto pripomienka k VZN, nech sa páči. Ďakujem. Čiže v tejto pripomienke sme nevyhoveli. Otváram diskusiu. Otváram diskusiu a v tejto chvíli mi dovolte, aby som ja navrhol pozmeňujúci návrh v súvislosti s tým, že neboli prijaté, nakoniec bol pán prezident podpísal zákon o odpadoch, ktorým sa vlastne oddialilo mechanicko-biologická úprava odpadu až do začiatku roku 2027, tak navrhujem, aby sme sadzbu poplatku za komunálne odpady za paušálny poplatok vlastne navrhli zvýšiť len o 3%. To znamená pôvodný návrh, ktorý je predložený, znížiť o 3%, z pôvodných 6% na 3%. A sadzba poplatku za nevážený množstvový zber komunálneho odpadu pre fyzické osoby, právnické a podnikajúce osoby platiace množstvovým zberom, ktorú sme navrhli zvýšiť o 10%, chceme ju znížiť na 5%, čiže tam sa to znižuje a tým pádom navrhujeme ju zvýšiť o plus 5%. Čiže pôvodné sadzby navrhnuté 6 a 10 sa menia na 3 a 5%. Ďakujem, nech sa páči ďalej. Ak sa nikto nehlási do diskusie, dovolte mi, aby som dal hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 32/24, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v zmysle aj schváleného pozmeňovacieho. Ešte som nedal hlasovať, jasne, som taký celkom rýchly, tak prepáčte, dnes to ako nejako, no. Takže dávam ešte najprv hlasovať o tom mojom pozmeňovacom návrhu, prepáčte mi to. Dávam hlasovať, nech sa páči. Som nejaký rýchly, to je. Za 22, zdržal sa 1, konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. A teraz dávam hlasovať o uznesení. VZN schváluje VZN na mesta Trenčín číslo 30/24, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v zmysle aj schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 22, nehlasoval 1, zdržal sa 1, konštatujem, že tento návrh VZN ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame z bodu číslo 2 na bod číslo 3. Návrh programového rozpočtu mesta Trenčín na roky 2025 až 2027. Vážení páni viceprimátori, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani hlavná kontrolórka, vážení prítomní, dovolte mi, aby som na prerokovanie a schválenie predložil návrh rozpočtu mesta Trenčín na roky 25 až 27.
Národná rada Slovenskej republiky schválila 3. decembra 2024 zákon o štátnom rozpočte na rok 2024, ktorý reflektuje schválené konsolidačné opatrenia na zníženie deficitu verejných financií. Samosprávy, podľa môjho názoru, nie sú zodpovedné za vysoký verejný dlh. Napriek tomu sa na schválené konsolidačné opatrenia a ďalšie zmeny zákonov prijaté v roku 2024 výrazne dotknú a ohrozujú finančnú stabilitu samospráv. Spomeniem napríklad zvýšenie dane z pridanej hodnoty, plnenie mzdových záväzkov, napríklad z titulu rastu minimálnej mzdy či vyplatenia odmien vo výške 800 eur na jedného zamestnanca, transakčnú daň, športové poukazy, pokračujúcu infláciu či neisté ceny energií. Aby toho nebolo málo, štát od 1. januára 2025 mení systém financovania materských škôl, ktorých financovanie okrem jedální pri materských školách prechádza pod štát. Týmto rozhodnutím nám budú znížené podielové dane a na materské školy budeme od štátu dostávať dotáciu podľa počtu detí. Podľa aktuálnych informácií bude dotácia nižšia, ako potrebujeme na ich fungovanie v roku 2025. Doplatok mesta z iných zdrojov bude teda na úrovni 700 000 eur. Koncom minulého roka, keď som predkladal rozpočet na rok 2024, som konštatoval, že mestá najviac doplácajú na dlhodobo neriešené problémy a upozorňoval som na dôležitosť reformy verejných financií. Solidárny vzorec, ktorým sa mestám rozdeľujú príjmy z dane z príjmov fyzických osôb, nezohľadňuje daňovú silu miest, ktorých pracujú, žijú a trávia svoj voľný čas aj občania okolitých miest, obcí a cudzinci. A veľké mestá dostávajú menej peňazí, ako by mali. Rovnako som na konci roku 2023 upozorňoval na zákon o dlhovej brzde 24, ktorý má zabrániť nadmernému zadlžovaniu a podporiť finančnú stabilitu a zodpovednosť verejného sektora. Do 21.11.2025 musia byť teda rozpočty na roky 25 až 7 platné a platí aj výnimka na uplatňovanie sankcií pre samosprávy. V prípade, že začnú tieto sankčné opatrenia platiť, mestá môžu tento zákon dostať do kritickej situácie, pretože dovolím si tvrdiť, že dokonca ho môžu až paralizovať, pretože už nebude žiadna možnosť, alebo teda bude len jediná možnosť zmeniť tento zákon ústavným zákonom. Je to ústavný zákon. To znamená, že by sa v Národnej rade musel nájsť 90 a viac poslancov na to, aby sa zákon o dlhovej službe menil a pri súčasnej situácii a v Národnej rade Slovenskej republiky to považujeme za menej pravdepodobné. Preto sa môže teda stať, že rok 2026 môže byť z pohľadu dlhovej brzdy a ústavného zákona o dlhovej brzde pomerne kritický pre celú samosprávu a teda vrátane mesta Trenčín. Bude to samozrejme tlak na znižovanie kvality, ale aj rozsahu služieb pre obyvateľov a zároveň to bude aj ďalšia vec súvisiaca s rozvojom mesta, ktorá môže byť výrazným spôsobom obmedzovaná. Aj v kontexte tejto situácie sme bohužiaľ museli opäť pristúpiť k nepopulárnym opatreniam a zvýšiť miestne dane o 6%, čo zodpovedá, ako som už povedal, súčtu predpokladanej miery inflácie na tento rok a zvýšenej sadzby dane z pridanej hodnoty, ktorá bude platiť od 1. januára 2025. Nepovažujeme, alebo teda osobne musím povedať, ale myslím si, že hovorím za všetkých nás, ktorí sme tu, nepovažujeme za systémové a ani za správne zvyšovať miestne dane a poplatky skokovo po dlhšom období. Preto v priebehu roka 2025 bude na odbornej komisie predložený návrh na úpravu ďalších poplatkov, aby v prípade, že táto kritická situácia s financiami verejnými bude pokračovať, čo bude, samozrejme, a všetci to veľmi dobre vieme, tak aby sme všetky tieto poplatky naozaj zvyšovali po malých krokoch a mierne, tak aby to bolo pre ľudí zvládnutelné, aby sme to ale nenechávali tak, že potom sa o rok, o dva to skokovo zvýši zase v niekoľkých percentách, v desiatkách percent, lebo to nebudeme ako mesto schopní zvládať.
Preto sme v prípade poplatku za komunálny odpad pôvodne navrhovali, aj keď jeho zvýšenie je o 6% za paušálny poplatok a o 10% za množstvový zber, pretože to vyplývalo z potreby štátu a výšky z príjmu poplatku, aby sme pokryli výdavky za zvoz a odvoz odpadu. Nakoľko bola na poslednú chvíľu zmenený zákon, tak preto ďakujem, že ste schválili nižšie poplatky za odpady vo výške 3 a 5%, nie tak, ako to bolo pôvodne navrhnuté. Za seba poviem ešte, že vzhľadom k tomu, že myslíme si, že pohár už pretiekol a aj za Úniu miest Slovenska musím konštatovať, že ďalej sa takto fungovať nedá, tak v januári my predložíme návrh na zmenu financovania územnej samosprávy miest a obcí na Slovensku s tým, že budeme považovať za spravodlivé, aby sa dane v mestách a obciach rozdeľovali podľa daňovej sily jednotlivých miest a obcí a zároveň, aby regionálne rozdiely, ktoré vznikajú v rámci Slovenska, na ne nedoplácali v tejto chvíli v rámci solidarity mesta, pretože už to považujeme za solidaritu, ktorá vôbec neplní svoj účel, pretože regionálne rozdiely sa dlhodobo zvyšujú a chýbajú peniaze aj mestám, ktoré sú solidárne, ale zároveň aj tým obciam, ktoré tie peniaze dostávajú v rámci prerozdelenia na základe vzorca, ktorý je dnes schválený. Tento návrh bude myslieť predovšetkým na mestá a obce a myslím si, že bude jasný a zrozumiteľný a drvivej väčšine miest a obcí zabezpečí stabilnejšie a vyššie príjmy, ako je tomu teraz. Verím, že sa tým bude vláda Slovenskej republiky zaoberať a my urobíme všetko preto, aby sa o tejto téme čo najviac hovorilo, pretože ak to zostane v tomto stave, tak si myslíme, že financovanie samospráv do budúcnosti je neudržateľné. Návrh rozpočtu na rok 2025 sme pripravovali od júla 2024, teda v čase, kedy sa postupne zverejňovali navrhnuté konsolidačné opatrenia a tiež nové zákony, ktoré nám zvyšujú výdavky. Všetky schválené opatrenia a zákony nebolo možné relevantne premietnúť do návrhu rozpočtu na rok 2025. Vyplýva to zo skutočnosti, že občania oprávnene požadujú, aby sa v minimálne rovnakom rozsahu a kvalite zabezpečovali služby súvisiace napríklad aj s údržbou verejných priestranstiev, nových vnútroblokov, športovísk, chodníkov, cintorínov, zelení či kultúrnych domov. V roku 2025 preto budem iniciovať poskytnutie dodatočných zdrojov pre samosprávy na krytie výdavkov vyplývajúcich zo schválených opatrení a zákonov. Pomáhať formou dotácií kultúre, športu, sociálnej oblasti či mládeže chceme aj na úrovni schváleného rozpočtu na rok 2024. To znamená, chceme minimálne v tomto udržať služby tak, ako boli udržiavané v tomto roku a poskytované dotácie. Z pohľadu rozvoja mesta budú v roku 2025 prebiehať v našom meste asi najväčšie investície za posledné desiatky rokov. Je to predovšetkým vďaka získanému titulu Európske hlavné mesto kultúry 2026 a 2 schváleným úverom z environmentálneho fondu na rekonštrukciu verejného osvetlenia v 2 etapách. Tieto úvery sa nezapočítavajú do dlhovej služby samosprávy. Z najväčších investičných akcií bude v roku 2025 pokračovať realizácia rekonštrukcií ulic Hviezdoslavova, Vajanského a Jaselská, ktorá by mala byť ukončená najneskôr do jesene budúceho roka. Zároveň ďalšia etapa rekonštrukcie zimného štadióna, ktorý by mal byť hotový najneskôr do konca mája, respektíve na prelome mája a júna budúceho roka. Rekonštrukcia budovy detských jaslí, výmena palubovej podlahy a tribún športovej haly. A keď všetko pôjde podľa plánu a veríme, že už sme tesne pred cieľom, tak v januári by sa mala začať rekonštrukcia starého železničného mosta. V rámci prvej etapy rekonštrukcie, prvej etapy verejného osvetlenia budú vymenené všetky konvenčné svietidlá verejného osvetlenia v Trenčíne za LED osvetlenia. Predpokladaná úspora nákladov na elektrickú energiu osvetlenia sa odhaduje na úrovni cca 60%.
Verím, že v roku 2025 sa podarí urobiť aj niečo z prác, ako som povedal, na revitalizácii železničného mosta. Tam ale treba povedať, že ak sa začne podľa nás v januári, tak revitalizácia bude najskôr hotová v lete v roku 2026. Zároveň verím aj v začatie revitalizácie ulic 1. mája, námestie svätej Anny, Župného domu či rekonštrukcie komunitného centra Dlhé Hony. Kapitálové výdavky sú preto pre rok 2025 rozpočtované vo výške neuveriteľných 92 miliónov eur, ktoré by sa mali preinvestovať alebo začať preinvestovať v meste Trenčín. Keď si vezmete, ak prepočítate to na slovenské koruny, tak je to cez 2,5 miliardy slovenských korún. Na ich financovanie rozpočtujeme nenávratné finančné príspevky a dotácie zo zdrojov Európskej únie a od štátu vo výške viac ako 60 miliónov eur a 2 úvery z environmentálneho fondu vo výške 15 miliónov eur. Spomeniem ešte niekoľko základných údajov z návrhu rozpočtu na rok 2025. Celkové príjmy a výdavky sú navrhnuté na úrovni 167 miliónov eur. Bežný rozpočet je zostavený s prebytkom 1,8 milióna eur, kapitálový rozpočet so schodkom minus 30 miliónov eur. Bežné príjmy sú navrhnuté vo výške takmer 74 miliónov eur a bežné výdavky takmer 72 miliónov eur. Kapitálové príjmy vo výške 61,7 milióna eur a kapitálové výdavky vo výške viac ako 92 miliónov eur. Príjmové finančné operácie sú rozpočtované vo výške 31,5 milióna eur a na splátky úverov sme vyčlenili takmer 3 milióny eur. V časti bežného rozpočtu pôjde viac ako 34 miliónov eur na vzdelávanie, materské školy a základné školy, školské kluby detí a jedálne, základnú umeleckú školu a centrum voľného času a tiež pre neštátne školy a školské zariadenia. Na mestskú hromadnú dopravu, kde je premietnutý aj nový grafikon, pôjde 4,6 milióna eur. Na sociálne služby je vyčlenených takmer 6 miliónov eur, 3 milióny eur na údržbu komunikácií a parkovísk, na športovú infraštruktúru 2,5 milióna eur a 2,3 milióna eur je vyčlenených na kultúru. Na financovanie spoluúčasti na rozvojových strategických projektoch mesta a na nové investície navrhujeme nový bankový úver vo výške 6 miliónov eur. Z roku 2024 do roku 2025 sa z objektívnych dôvodov presúva dočerpanie úverov z roku 2023 a 2024 vo výške 6,67 milióna eur. V rozpočte na rok 2025 počítame aj so zapojením rezervného fondu mesta vo výške 3,2 milióna eur. Predpoklad celkového dlhu mesta na konci roku 2025 bude vo výške 28,47 milióna eur. Dlhová služba definovaná zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v rámci neskôrších predpisov bude na úrovni 29,6 % bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka, čo je úplne v súlade aj s rozvojom, aj s udržateľnosťou financovania mesta. Návrh programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 25 až 27 bol v súlade s paragrafom 9 odsek 2 číslo 369/90 zbierky obecnom zriadení z neskôrších zmien a doplnkov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta v zákonom stanovenej lehote. K predloženému návrhu neboli v zákonom stanovenej lehote uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Návrh bol predložený na prerokovanie odborným komisiám pri mestskom zastupiteľstve v Trenčíne, ktoré ho prerokovali, odporúčili schváliť, respektíve zobrali na vedomie. Chcel by som ale predniesť stanovisko Komisie športu, ktorá prerokovala návrh programu rozpočtu mesta Trenčín na rok 2025 a uvedený návrh síce berie na vedomie, ale odporúča mestskému zastupiteľstvu v Trenčíne schváliť za podmienky, že bude zapracovaná požiadavka na zníženie finančného príspevku na prevádzku športovej haly o 30 000 eur, ktoré navrhuje presunúť na riadok dotácie na výnimočné akcie. Komisia športu dospela k záveru, že pri zostavovaní rozpočtu neboli zohľadnené požiadavky športovej komisie na navýšenie dotačného programu o 20%, preto komisia navrhuje, aby sa z prevádzky športovej haly z položky 363 nájom za nájom
ktorá počas rekonštrukcie nebude v plnej prevádzke, zobralo 30 000 eur a presunuli sa na dotácie na výnimočné akcie. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, sme si vedomi viacerých rizík, ktoré nám v rámci rozpočtu 25 vyplývajú napríklad z príjmov rozpočtovaných od štátu, zo zdĺhavých procesov pri verejných obstarávaniach a jeho kontrolách či s riadiacimi orgánmi pred podpismi zmluv o nenávratných finančných príspevkoch. V súvislosti s realizáciou všetkých investičných akcií, predovšetkým rekonštrukciami, nám môžu vzniknúť ďalšie neoprávnené výdavky. Dôraz preto budeme klásť na predbežné monitorovanie príjmov a výdavkov. Predpokladám, že v priebehu roka, predovšetkým pri schvaľovaní záverečného účtu za rok 2024, dôjde k revízii a k zreálneniu príjmov a výdavkov časti rozpočtu. Na druhej strane je s ohľadom na možné dopady dlhovej brzdy pre samosprávy v roku 2026 považujem rok 2025 za kľúčový pre pokračovanie rozvoja mesta. Zároveň by som sa vám chcel veľmi úprimne poďakovať všetkým za veľmi konštruktívne rokovania v tejto ťažkej situácii, za vaše návrhy investičných akcií do jednotlivých mestských častí, ako aj za pripomienky, ktoré ste nám dávali počas schvaľovania rozpočtu. Ďakujem všetkým komisiám za ich konštruktívny prístup pri prerokovávaní rozpočtu a za pripomienky, ktoré nám boli zapracované a všetky podľa našich možností a schopností sme zapracovali. Čo by som chcel extrémne oceniť, je zapojenie sa do prípravy rozpočtu, tak ako každý rok vedúce útvaru ekonomického Majke Capovej, ktorá teda odviedla obrovský kus práce, aj napriek teda tomu, že nie všetky okolnosti sú ideálne. A veríme, že Majka teda bude ďalej pokračovať v tejto práci a chcel by som jej naozaj úprimne veľmi pekne poďakovať za všetko, čo urobila a ja, ak sa nenahnevate, ja by som bol veľmi rád, keby sme mohli jej zatlieskať. Veľká vďaka samozrejme patrí aj vedeniu mesta, viceprimátorom, prednostovi, hlavnej kontrolórke a všetkým vedúcim zamestnancom mesta, ktorí sa tiež spolu podielali na príprave rozpočtu a bez ktorých by sme nemali šancu ten rozpočet sem predložiť a aj by som tu nemohol bez nich vôbec stáť. Takže veľká vďaka aj vám všetkým. Dovolte mi prosím, vážené pani poslankyne a vážení páni poslanci, aj v zmysle dopadov dlhovej brzdy pre samosprávu v roku 2026 a na základe nevyhnutnosti rozvoja mesta v roku 2025, pretože od toho sa potom bude rozvíjať aj výdavková časť v tom roku 2026. Podľa toho, ako máme schválený rozpočet, sa budeme môcť správať aj v roku 2026. Poprosím vás veľmi zdvorilo a úctivo o schválenie tohto rozpočtu na rok 2025. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ešte by som poprosil pani hlavnú kontrolórku, aby predniesla správu k návrhu rozpočtu na Trenčín na roky 25 až 27. Ďakujem. Vážený pán primátor, páni viceprimátori, dámy a páni poslanci, dovolte mi, aby som v zmysle paragrafu 18f odstavec 1 písmena C zákona o obecnom zriadení predložila odborné stanovisko k návrhu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2025 a viacročného rozpočtu na roky 2026 až 2027 pred jeho schválením v zastupiteľstve. Podrobné stanovisko vám bolo zaslané, teraz si dovolím zhrnúť tie najpodstatnejšie závery. Pri spracovaní stanoviska som vychádzala z posúdenia návrhu programového rozpočtu mesta Trenčín na roky 2025 až 2027, ktorý bol spracovaný podľa paragrafu 9 odstavec 1 zákona číslo 583/2024 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Rozpočet mesta predstavuje plán hospodárenia, ktorým mesto riadi svoje financie. Obsahuje príjmy a výdavky, v ktorých sú vyjadrené finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu,
podnikateľom pôsobiacich na území mesta, ako aj k obyvateľom žijúcim na území mesta Trenčín. V návrhu rozpočtu sú uvedené údaje v súlade s článkom 9 odstavec 1 ústavného zákona číslo 493/2011 zbierky zákonov o rozpočtovej zodpovednosti. Návrh rozpočtu je zostavený ako programový, to znamená, že zdôrazňuje vzťah medzi rozpočtovanými výdavkami, očakávanými výstupmi a výsledkami realizovaných rozpočtovaných programov a podprogramov. V návrhu rozpočtu je rozpočtovaných 12 programov, ktoré obsahujú podprogramy slúžiace k plneniu zámeru jednotlivých programov. V rámci nich sú stanovené ciele mesta na rok 2025. Pri zostavovaní návrhu rozpočtu mesta na roky 2025 až 2027 útvar ekonomický zohľadnil zodpovedne makroekonomické a daňové prognózy. Významným faktorom, ktorý je v návrhu zohľadnený, sú aktuálne zmeny financovania materských škôl, pri ktorých sa prechádza na normatívne financovanie na žiaka a fakticky klesne čiastka príjmu mesta, ktorou môžu obce disponovať pri financovaní svojich výdavkov. V neposlednej rade návrh rozpočtu počíta s dopadom konsolidačného balíčka, ktorý schválila vláda v roku 2024 a významne vplýva na výdavky v roku 2025, najmä z dôvodu zvýšenej DPH. Návrh rozpočtu na rok 2025 bežných a kapitálových príjmov a výdavkov na rok 2025 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, so všeobecne záväznými nariadeniami a internými predpismi mesta Trenčín a zodpovedá príslušným predpisom. Je zostavený podľa predpísanej rozpočtovej klasifikácie a spĺňa predpísanú štruktúru. Návrh rozpočtu bol zverejne prístupný obvyklým spôsobom v zákonom stanovenej lehote, to znamená najmenej 15 dní pred jeho schválením v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Konštantujem, že predkladaný návrh rozpočtu na rok 2025 zabezpečuje financovanie základných funkcií samosprávy mesta Trenčín a preneseného výkonu štátnej správy. Na základe uvedených skutočností odporúča mestskému zastupiteľstvu mesta Trenčín návrh rozpočtu na rok 2025 v predloženom znení schváliť a návrh viacročného rozpočtu na roky 2026 až 2027 zobrať na vedomie. Zároveň mi dovolte poďakovať sa všetkým, ktorí participovali na tvorbe a zostavení rozpočtu mesta Trenčín, tak vám poslancom, ako aj vedeniu mesta a zamestnancom mesta, teda najmä pani Majke Cakupovej, pre ktorú to bolo v tomto roku mimoriadne náročné, ale zvládla to úplne perfektne, bravúrne. Tento rok bol plný zmien, ktoré sa prejavili vo zvýšených nárokov na zostavenie rozpočtu. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne pani hlavnej kontrolórke za jej správu a stanovisko. A teraz mi dovolte, aby som otvoril diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Hošták. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegovia, kolegyne. Tak ako je niekedy môjim zvykom, aj tento rok si neodpustím ako predseda finančnej a majetkovej komisie pár poznámok k predloženému rozpočtu. A dúfam, že to so mnou vydržíte. Začal by som tým, že sa zamyslím nad východiskovou situáciou a Slovensko aj Trenčín majú byť na čo hrdé. Sme krajina, kde väčšina ľudí ťažko pracuje a vytvárajú sa tu mnohé hodnoty. Ukážkou toho boli aj tie deti, ktoré nám tu tak krásne zakoledovali a za tou zdanlivo ľahkou koledou je kus poctivej práce a mňa to naplňa nádejou, že v tomto meste naozaj žije veľa ľudí a vyrastajú aj nová generácia, ktorá pristupuje k životu poctivým spôsobom. Zároveň sme krajinom a mestom, ktoré má potenciál, ale zatiaľ ho plne nevyužilo. Nie sme najvyspelejšou krajinou alebo mestom na svete. Máme sa stále k čomu obracať a hľadať vzory za našim plotom a s pokorou prijať to, že ak
chceme ísť vpred, tak musíme hľadať spôsoby, ako to robiť lepšie, ako vytvárať hodnoty, ako zvyšovať produktivitu. Takže mohlo by byť aj lepšie a to, ako bude, je v rukách nás všetkých. Budúci rok nebude ľahký, tak ako zaznelo v úvodnom preslove pána primátora. Štát rieši ťarchu fiškálnej konsolidácie, a to najmä prostredníctvom príjmovej stránky, čo bude mať vplyv na občanov, podnikateľské subjekty, aj mestá a obce. Ale preto som začal tak obšírne, že ako krajina a ako mesto máme schopnosť sa s tým vysporiadať, len naozaj, ak sa chceme posúvať vpred, tak musíme sa aj čoraz viac snažiť. Ak si štát pýta čoraz viac, potom, ako som spomenul, ďalší rast je podmienený rastom produktivity práce a inováciami, ak nechceme byť len montážnymi halami. A tu už prejdem po tom úvode k rozpočtu nášho mesta. Bežný rozpočet je prebytkový, čo je dobrá správa, dokážeme vykryť svoje bežné výdavky, ale je to najmä vďaka občanom a podnikateľským subjektom, o ktorých si vypýtame viac peňazí. Či už to bude cez dane z nehnuteľnosti, ale aj cez poplatky, ktorých výšku priebežne valorizujeme. Zároveň, tak ako som spomenul, že máme byť na čo hrdí, tak aj občania očakávajú určitý štandard služieb a preto si pýtame tie peniaze, aby sme ten štandard služieb mohli udržať. A väčšina tých valorizácií sa snaží kopírovať infláciu. S tým, že si ale pýtame viac peňazí, súvisí aj zodpovednosť. Za peniaze, ktoré od tej našej trenčianskej komunity vyberieme, musíme priniesť občanom primeranú hodnotu. Ak máme byť schopní dlhodobo zabezpečiť rast miest zamestnancom verejnej správy, musíme hľadať spôsob, ako zvyšovať produktivitu práce. To je vždy, keď bolo na stole napríklad zvyšovanie miest zamestnancom na mestskom úrade, ja som to vždy podporil, ale k tomu išiel aj dovetok, že áno, ale budeme očakávať vyššiu produktivitu práce. Inak sa to jednoducho nedá. Ak sa chceme posúvať ďalej od toho, čo už sme dosiahli, tak musíme byť lepší, musíme vytvárať viac hodnôt a toto je niečo, o čo sa musíme snažiť aj my ako mesto. K tomu by som ako určitý plus spomenul napríklad memorandum o spolupráci s klubmi pri prevádzke zimného štadióna. Myslím si, že pomaly začína prinášať prvé ovocie, že začali sa sledovať náklady, vyhodnocuje sa to a prevádzkar si robí svoju domácu úlohu, kluby si robia svoju domácu úlohu, ale naozaj toto je z môjho pohľadu pozitívny príklad toho, ako hľadať tie rezervy, lebo je to čoraz náročnejšie. Rovnako finančná majetková komisia strávila nemálo času diskusiou o tom, ako prevádzkovať kultúrne centra, najmä tie, ktoré sú vo výpožičke. Začíname monitorovať to, čo sa deje v týchto centrách práve preto, aby cítili tlak, že chceme vidieť, aby v nich vznikalo čo najviac hodnoty. A tento projekt je osobitne dôležitý aj preto, že nás čaká výzva, keď sa zrekonštruujú dlhé hony a postaví železničný most. Stále nevieme, ako budeme vyberať budúcich prevádzkárov a aké moduly nastavíme na to, aby tieto prevádzky boli dané do užívania udržateľným spôsobom. S tým by som chcel spomenúť aj určité rezervy, ktoré vnímam, či už je to kultúrno-kreatívne centrum Hviezda, kde prevádzkový deficit presahuje 700 000 eur, čo je osobitne podľa mňa také zarážajúce, že aspoň z pohľadu finančnej a majetkovej komisie tam nevidím dostatočné synergie s tímom EHMK. Zároveň tým EHMK má vysokú mieru autonómie a je ich zodpovednosťou hľadať spôsob, ako do tohoto programu čo najviac participatívnym spôsobom zapojiť tú trenčiansku komunitu.
tak aby to nebolo, časť tej kultúry naozaj príde a odíde, ale ten prvok participatívnosti, on bol súčasťou toho projektu a myslím si, že si zaslúži pozornosť a je to na tom týme, je to v ich rukách, či sa im to podarí a im držím palce. Takže s pánom primátorom sme aj mali nejakú debatu, že možno na jeseň bude treba pozrieť sa na to, ako funguje Hviezda, čo sa tam podarilo, čo je efektívne, akým spôsobom hľadať spôsob zabezpečiť udržateľnosť. K zadlženiu mesta Trenčín správe s tým, že je spomenutá hrozba dlhovej brzdy, a ktorá dopadne aj na mestá a obce, ktoré sa v minulých obdobiach snažili hospodáriť zodpovedne, tak ja podporujem ten predložený návrh rozpočtu. Napokon nový úver čerpame vo výške 6 miliónov, zároveň splátky úverov sú tento rok rozpočtované na 2,8 milióna. Keď to dáme do pomeru k tým naozaj zásadným investíciám, ktoré sa v meste idú realizovať, a je to vďaka schopnosti exekutívy využívať rôzne príležitosti, ako podporiť investície v meste, tak myslím si, že tá hodnota, ktorú prinesieme v tej oblasti investičnej, je viac ako primeraná, ak sa to spraví správnym spôsobom. Tu naozaj ako taký mínus roka spomeniem 25% korekciu za nedodržanie postupov VO pri rekonštrukcii Hviezdoslavovej ulice. A to zabolí, ak vezmem, že nie je to ani poriadne vyčíslené v tom pozmeňujúcom návrhu, ale ak vezmem, že teraz je niekde na úrovni 6,6 rozpočtovaná táto akcia, tak sa bavíme o 1,65 milióna. Neviem, či som to dobre narátal, ale to už je suma, ktorá chýba a určite si to zaslúži analýzu a nápravné opatrenia, ktoré minimalizujú rizika. Tu nechcem teraz nikoho ani obviňovať, ani nič. Ja si nemyslím, že niekto úmyselne spraví chybu takéhoto rozsahu, ale treba to vyhodnotiť a sa z toho podľa možností poučiť. Ku kapitálovým výdavkom mesta majú kúriť a svietiť, takže naozaj chcem zdôrazniť a oceňujem, že sa realizuje obnova verejného osvetlenia. To bude investícia, ktorá je pre budúce generácie naozaj veľmi významná. Zároveň je to aj významné navýšenie nášho dlhu, aj keď sa to nezarátava do tých dlhových ukazovateľov, ale bude to dlh, ktorý budeme musieť splatiť. Našťastie je to investícia, ktorá sa samosplatí vďaka zvýšeniu energetickej efektívnosti celého tohto systému. A teda ako obrovskú výzvu vnímam zrealizovať plánované kapitálové výdavky tak, aby sme sa vyhli prípadným neoprávneným výdavkom, ale aj aby jednotlivé investičné akcie boli zrealizované v primeranej kvalite, čo bude obrovská výzva na exekutívu. Teraz bude už len čas využiť to, čo sa investovalo do prípravy. A teda s týmto súvisí aj to, ako som povedal, že okrem ukazovateľov zadlženosti máme aj ten nový úver, ktorý súvisí s investíciami do verejného osvetlenia, takže celková zadlženosť mesta sa začína blížiť k úrovni, ktorá je primeraná, ale nedá sa nejakým zásadným spôsobom do budúcnosti navyšovať, čo nám asi dlhová brzda aj tak nedovolí. Takže, aby som to zhrnul, snažil som sa povedať, že nie je to zlé, máme byť na čo hrdí, aj ako mesto, aj ako krajina. Čaká nás rok, ktorý nebude ľahký a pre mesto je to rok, ktorý je obrovskou príležitosťou a naša úloha ako poslancov je, myslím si, že byť tu ako podpora exekutíve, v ktorej rukách je to, ako sa podarí tie príležitosti využiť. No a napokon naozaj taká povinnosť nás všetkých hľadať spôsoby, ako zvyšovať efektívnosť a prinášať za zdroje, ktoré vyberieme od občanov, primeranú hodnotu. Toľko z mojej strany a ja predložený návrh rozpočtu podporím. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne predsedovi Finančnej a majetkovej komisie, pánovi Petrovi Hoštákovi, za jeho príspevok. A pokračujeme ďalej. Pán viceprimátor Forgáč, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh k tomuto bodu programu. Návrh znižuje bežné príjmy z poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady o čiastku vo výške minus 200 000 eur. O rovnakú sumu sa znižujú bežné výdavky na položke služby rozpočtované na zvoz a odvoz odpadu. Ďalej presúva bežné výdavky rozpočtované na služby na zvoz a odvoz odpadu financované z príspevku z environmentálneho fondu vo výške minus 2643 eur na zvýšenie rozpočtu na projektový zámer Centra pre ekologické spracovanie odpadov, položku služby vo výške plus 2643 eur. To ide o zvýšenie DPH. Ďalej presúva bežné výdavky rozpočtované na služby na činnosť a prevádzku Mestského úradu vo výške minus 3000 eur na poskytnutie dotácie pre Shufflebeer SRO na záhradkára 2025 vo výške plus 3000 eur. Ďalej upravuje rozpočtovanú výšku bežných výdavkov, príspevkov neštátnym subjektom prevádzkujúcim školské jedálne pri materských školách z dôvodu zmeny financovania od 1.1.2025. Súčasne sa zvyšuje rezerva na financovanie neštátnych školských zariadení o plus 26 750 eur. Ďalej mení názov investičnej akcie Mariánske námestie pomôcka rekonštrukcia na obnova Mariánskeho námestia v Trenčíne v kapitálových príjmoch a v kapitálových výdavkoch v zmysle vypracovaného projektu a presúva túto investičnú akciu v kapitálových výdavkoch z programu a podprogramu 6.3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií na 8.4 detské ihriska a oddychové zóny. Ďalej znižuje kapitálové príjmy rozpočtované ako nenávratný finančný príspevok na revitalizáciu Hviezdoslavovej ulice o mínus 3 169 261 eur a súčasne znižuje kapitálové výdavky rozpočtované na realizáciu tejto investičnej akcie o mínus 2 040 000 eur. Upresnenie predpokladaných príjmov a výdavkov v roku 2025 na základe predpokladaných príjmov a výdavkov v roku 2024 a upravenej výšky nenávratného finančného príspevku od poskytovateľa Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky MIRI. Prečítam aj zdôvodnenie. Pri výkone kontroly verejného obstarávania zo strany Úradu pre verejné obstarávanie bolo konštatované porušenie zákona číslo 343 z 2015 roku zbierky zákonov o verejnom obstarávaní, na ktoré sa v zmysle jednotnej príručky pre žiadateľov, respektíve prijímateľov procesu verejného obstarávania viaže finančná úprava vo výške 25 %. Na základe týchto skutočností bola zo strany MIRI ako poskytovateľa NFP udelená mestu korekcia vo výške 25 % zo sumy oprávnených výdavkov. Mesto Trenčín využilo opravný prostriedok podľa paragrafu 184y zákona o verejnom obstarávaní, kedy požiadalo MIRI ako poskytovateľa nenávratného finančného príspevku o podanie podnetu proti výsledku kontroly uvedenej zákazky na úrade pre verejné obstarávanie. Podnet bol zo strany MIRI podaný, avšak nebolo mu bohužiaľ vyhovené. Ďalej tento pozmeňujúci návrh zvyšuje kapitálové výdavky o investičné akcie, ktoré prechádzajú z roku 2024 nasledovne. Realizácia výmeny okien v novšej budove Mestského úradu plus 13 693 eur, dokončenie akcie z roku 2024, projektové dokumentácie na cyklotrasy plus 32 000 eur, presun nevyčerpaných prostriedkov z roku 2024,
projektové dokumentácie na nové parkovacie miesta plus 25 200 eur, presun nevyčerpaných prostriedkov z roku 2024, realizácia rekonštrukcie mestskej komunikácie Halašu, plus 128 650 eur, takisto presun alebo dokončenie z 24. Projektová dokumentácia na obnovu základnej školy na Dolinách plus 98 536 eur a projektová dokumentácia na zníženie energetickej náročnosti objektu zariadenia pre seniorov na Lavičkovej ulici plus 118 000 eur. Návrh ďalej zvyšuje prevod z rezervného fondu o plus 1 545 eur 340, 1 545 340 eur a upravuje návrh na uznesenie bod 2 následovne. Prevod z rezervného fondu vo výške 4 405 215 eur na úhradu kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčín na rok 2025 a na splátky istín z poskytnutých úverov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Dominik Gabriel, nech sa páči. Dobrý deň, prajem vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja sa pripájam, predkladám pozmeňujúci návrh, ktorý je zároveň spoločnou prácou poslancov mestskej časti Juh a ktorý v programe 1 Management a plánovanie, podprogram 3 Strategické plánovanie mesta, položku 717 s názvom Juh, suma na rozdelenie pre mestskú časť navrhujem znížiť o minus 500 000 na 0 eur a tieto prostriedky navrhujem prerozdeliť následovne. A na nákup pozemkov v programe 323 položka 711 pre účely vysporiadania pozemkov so spoločnosťou Monolit na ulici Liptovská pre výstavbu ihriska verejného priestoru navrhujem zvýšiť o 118 300 eur. Ďalej priechod prechodcov a osvetlenie na križovatke Novomestského Halašu Šmidkého 15 000 eur. Nový priechod prechodcov Mateja Bela 20 000 eur. Nový chodník z ulice Generála Svobodu na ulicu Halalovka pri bytovom dome 2839. Ide o realizáciu bezbariérovej alternatívy ku schodisku vo výške 43 000 eur. Rekonštrukcia chodníka Šmidkého 20 000 eur. Rekonštrukcia schodov na Mateja Bela 29 10 000 eur. Bezbariérové prepojenie od bytového domu chýba tu názov ulice, ale 2711/12 smerom ku schodom a k ihrisku vo výške 20 000 eur a rekonštrukcia komunikácie Šmidkého 18 až 22 70 000 eur, zabezpečenie križovatky pri zásobovaní Bila za Južankou vo výške 3200 eur. To je projektová dokumentácia. Východná ulica, začiatočný rádius okolo kostola, rekonštrukcia chodníka 15 000 eur. Chodníky za Generála Svobodu 3 až 11 vo výške 15 000 eur. Materská škola Novomestského, multifunkčné ihrisko vo výške 18 000 eur. Materská škola Šafárikova, rekonštrukcia sociálnych zariadení vo výške 15 000 eur. Materská škola Šmidkého, rekonštrukcia sociálnych zariadení 18 000 eur. Základná škola Novomestského, rekonštrukcia šatní, prvá etapa vo výške 29 500 eur. Základná škola Východná, rekonštrukcia kotolne 60 000 eur. Park pod juhom, bočný chodník pri podchode 10 000 eur. Jedná sa spolu teda o sumu 500 000 eur a prosím o podporu tohto návrhu. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne pánovi poslancovi Gabrielovi a zároveň ďakujem všetkým poslancom za mestskú časť Juh, za veľmi konštruktívny prístup a veľmi správne a užitočné rozdelenie finančných prostriedkov pre obyvateľov tohto sídliska. Veľmi veľká vďaka. Pán poslanec Medal, nech sa páči. Děkuji za slovo, dobrý den, vážený pan primátor, kolegyně, kolegové, dovolte mi teda pokračovat v tomto seriálu pozměňovacích návrhů k rozpočtu, v tomto případě za městskou část Střed. Rád bych se tež nejdříve teda poděkoval za totálně konstruktivní přístup všem členům našeho výboru městské části. Ta zhoda na následně prezentovaných investičních akcích, které bychom rádi realizovali příští rok, byla velice vzácná a krásná. Pokusíme se tímto způsobem aspoň trošku snížit ten investiční dluh a navrhujeme tedy, abychom v programu 1 management a plánování pod program 3 strategické plánování snížili položku minus 500 000 na rozdělení pro městské části a tuto celkovou sumu rozdělili na kapitálové výdavky na následovné investiční akce. Všechno jsou to realizace, čiže všechno je to položka 717. V prvním případě je to realizace druhé etapy oporného muru na Cintorinské ulici ve výšce 180 000. Druhá akce, rekonstrukce městské komunikace Karpatská Jesenského v podjezdě pod Električnou ulicou s realizací pěšího propojení s Jilemnickou ulicí a s realizací definitivní verze zastávek městské hromadné dopravy na Jesenského ulici, včetně řešení křižovatky Jesenského Dolný Šianěc ve výšce 100 000. Další akcí je rekonstrukce chodníků a komunikace od Legionárské k podchodu na Noviny při jazykovej škole, kde dochází k velkým konfliktům mezi hlavně teda motoristy a pěšími. Tato investička je naceněna na 84 000 eur. Dále vyvýšený přechod pro chodce s příslušenstvím na ulici Bezručova před základní školou ve výšce 50 000 eur. Na mateřské škole Legionářská realizace 2 parkovacích míst pro zaměstnance v areáli mateřské školy a rekonstrukce 2 teras ve výšce 20 000 eur. Rekonstrukce chodníků v areáli mateřské školy na Stromové ulici 10 000 eur. A nakonec ještě blíže nespecifikovaná rekonstrukce nebo blíže nespecifikovaných chodníků v městské části Střed, což bude ještě v budoucnosti věcí výboru městské části Střed ve výši 56 000 eur. Děkuji. Ďakujem vám pekne. Rovnako by som sa chcel poďakovať pánom poslankyňam za mestskú časť Stred, za ich prácu a za pomoc, ktorú nám poskytli a za to, že dopredu vieme sa pripraviť a zrealizovať všetko, čo bude treba v budúcom roku na čas a opäť na akcie, ktoré sú pre naozaj obyvateľov a obyvateľky mestskej časti Stred veľmi prospešné. Takže všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Pán poslanec Váňo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, kolegovia, dovoľte, aby som aj ja predniesol za našu najmenšiu mestskú časť Západ návrh na rozdelenie sumy 500 000 eur v rozpočte. Poslanci VMČ Západ sa rozhodli, že viac ako polovica finančných prostriedkov poputuje na rekonštrukciu komunikácií, chodníkov, parkovísk, prechodcov našej mestskej časti. Čiže navrhujem prerozdeliť do programu 6.3 a položky 717 sumu 135 000 eur, kde sú nie špecifikované presné komunikácie, ale zároveň v tom istom programe a v tej istej položke aj špecifikujeme chodník na ulici Staničnej v sume 55 000 eur a
povrch cesty na ulici Michala Kíša za 75 000 eur. A zároveň pridávame už k preneseným financiám z minulého rozpočtu na základnej škole na Dolinách na prvú etapu rekonštrukcie elektroinštalácie 100 000 eur a na projektovú dokumentáciu na kultúrne stredisko Istebník 40 000 eur. To vlastne už je taká posledná finálna projektová dokumentácia na úplne dokončenie poslednej etapy tohto kultúrneho strediska. A posledná položka je na realizáciu investičnej akcie Pantrekové ihriska na Vinohradoch. Tu by som len vysvetlil, že my sme tam v minulosti robili taký pekný projekt v tejto novej časti spoločne aj s investorom, kde sme vlastne tak na polovicu súčinnosti s investorom urobili pekné detské ihrisko a v tejto istej časti, kde teda po dohode s investorom, ktorý by nám previedol za 1 euro pozemok a ktorý by nám aj daroval projektovú dokumentáciu, by sme zrealizovali Pamtrekové ihrisko, ktoré v tejto časti sa aj hodí. Takže to je za mestskú časť Západ všetko. Ďakujem pekne a ďakujem aj pani inžinierke Capovej aj celému úradu za tvorbu takto ťažkého rozpočtu a aj vedeniu mesta za konštruktívnu diskusiu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, rovnako ďakujem vám, pani poslankyne a páni poslanci z mestskej časti Západ, za veľmi konštruktívnu spoluprácu, aj za veľmi rozumné a dôležité rozloženie finančných prostriedkov do mestskej časti, ktorá síce je zatiaľ najmenšia, ale pri spôsobe rýchlosti, ako sa rozvíja, možno už dlho nebude. Takže veľká vďaka za to a som naozaj rád, že prišlo v spoločnej zhode a že na prvom mieste sú aj v tomto prípade obyvateľia a obyvateľky mestskej časti Západ. Veľká vďaka za to a nech sa páči, pán poslanec Báca. Dobrý deň všetkým, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Dovolte, aby sme sa aj my pripojili za mestskú časť Sever a dnes vám predkladám pozmeňovací návrh k návrhu programového rozpočtu mesta Trenčín na roky 2025 až 2027. Táto zmena, ktorú za chvíľku prečítam, je výsledkom dohody všetkých 7 poslancov za mestskú časť Sever, za čo chcem veľmi pekne poďakovať, lebo po dlhej dobe naozaj sme našli nejaký konsenzus a všetci sme sa teda zhodli a veľmi pekne ďakujem za vecnú a konštruktívnu debatu pri tejto príprave. V programe 1 manažment a plánovanie podprogram 3 strategické plánovanie mesta navrhujeme položku 717 Sever na znížiť o minus 500 000 nasledovne. Program 1 položka 717 funkčná klasifikácia 111 Sever suma na rozdelenie pre mestskú časť 23 174. Program 323, položka 711, funkčná klasifikácia 111. Navrhujeme výkup pozemkov pre nový cintorín v Opatovej 25 000 eur. Program 46, položka 716, funkčná klasifikácia 840. Navrhujeme pre investičnú akciu Dom smutka Kuprica vypracovanie projektovej dokumentácie sumu 5 000 eur. Program 5.2, položka 717, funkčná klasifikácia 640, navrhujeme osvetlenie Zelnica, vyčleniť sumu 10 000 eur. Program 3.4, položka 717, funkčná klasifikácia 620, drobné zásahy v Opatovej, navrhujeme vyčleniť sumu 20 000 eur. Program 6.3, položka 717, funkčná klasifikácia 451, navrhujeme na investičnú akciu chodník Razusova nábrežná sumu 41 000 eur. Program 7.1, položka 717, funkčná klasifikácia 911, materská škôlka Povazka, rekonštrukcia elektroinštalácie, navrhujeme sumu 6450. Program 7.1, položka 717, funkčná klasifikácia 911, navrhujeme materská škôlka Povazka, výmena podlah, sumu 4482 eur. Položka 7.1,
funkčná klasifikácia 911. Navrhujem materská škôlka Povazská rutina štandardná údržba sumu 3000 eur. Položka 7, podprogram 717, navrhujeme materská škôlka Švermová, rekonštrukcia kúpeľne a WC na poschodí sumu 4144 eur. Položka 7.1, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku Turkovej, rekonštrukcia opletenia sumu 13 750 eur. Položka 7.1, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku na ulici Opatovská, rekonštrukcia pieskoviska v sume 15 000 eur. Položka 7.1, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku na ulici Niva herné prvky v sume 10 000 eur. Položka 7.1, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku na ulici Opatovská nový chodník, zadný vstup do materskej škôlky, vyčleniť sumu 20 000 eur. Položka 7.2, funkčná klasifikácia 9.2.11, navrhujeme pre základnú školu Hodžová výmena tartánu v sume 75 000 eur. Položka 7.2, funkčná klasifikácia 92.11, navrhujeme pre základnú školu Kubránsku zateplenie telocvičenie vyčleniť sumu 90 000 eur. Položka 7.4, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku Švermová kuchynský robot vyčleniť sumu 3 500 eur. Položka 7.4, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku na ulici Kubránska na nákup konvertomatu vyčleniť sumu 5800 eur. Položka 7.4, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku Kubránska na nákup škrábky na zemiaky vyčleniť sumu 1800 eur. Položka 7.4, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku Kubránska rekonštrukcia oplotenia Muriko vyčleniť sumu 10 000 eur. Pre položka 7.4, funkčná klasifikácia 9601, navrhujeme pre materskú škôlku na ulici Turkovej na nákup kuchynského robotu vyčleniť sumu 2900 eur. Položka 832, funkčná klasifikácia 810, navrhujeme pre futbalový klub TFK Opatová rekonštrukcia areálu vyčleniť sumu 10 000 eur. Položka 833, funkčná klasifikácia 810, navrhujeme na investičnú akciu Pamätník Pavla Demitra vyčleniť sumu 30 000 eur. Položka 8.4, funkčná klasifikácia 810, Klementisová ulica Mobiliár, navrhujeme vyčleniť sumu 10 000 eur. Položka 8.4, funkčná klasifikácia 8.10, navrhujeme na investičnú akciu Detské ihrisko Žilinská herné prvky vyčleniť sumu 10 000 eur. Položka 8.4, funkčná klasifikácia 810, navrhujeme investičnú akciu Detské ihrisko Kubrica herné prvky vyčleniť sumu 10 000 eur. Položka 8.4, funkčná klasifikácia 810, investičná akcia Detské ihrisko k výstavisku herné prvky, navrhujeme vyčleniť sumu 10 000 eur. Položka 9.3, funkčná klasifikácia 820, navrhujeme na investičnú akciu prístrešok na prekrytie pódia v kultúrnom stredisku v Kubre vyčleniť sumu 30 000 eur. Ďakujem. Dúfam, že som teda na nič nezabudol. Ďakujem veľmi pekne a veľmi to isté platí aj pre poslancov najväčšej mestskej časti v Trenčíne, mestskej časti Sever, ktorí samozrejme majú svoju mestskú časť pomerne rozsiahlu a veľkú a aj rozťahanú, tak chcel by som sa im veľmi pekne poďakovať za tento spôsob konštruktívny aj pre rozdelenie finančných prostriedkov, ktoré je vidieť, že sú naozaj veľmi rozumné a že sú po veľmi dôležitej diskusii rozdelené do potrebných vecí pre obyvateľov tejto najväčšej mestskej časti v Trenčíne, čiže mestskej časti Sever. A veľká vďaka aj za to, že ste sa na tom zhodli úplne všetci, čo je naozaj vynikajúca správa pre všetkých nás, aj pre celú mestskú časť. Dovolte mi ešte, aby som ja na záver predložil pozmeňovací návrh. Je to pozmeňovací návrh, ktorý upravuje rozpočet v súvislosti s realizáciou investičnej akcie Župný dom
a rekonštrukcia nasledovne zvyšuje kapitálové príjmy rozpočtované ako nenávratný finančný príspevok o plus 460 000 eur a znižuje kapitálové výdavky rozpočtované na implementáciu projektov Európskej únie o minus 90 000 eur, čo je spolúčasť mesta, a zvyšuje kapitálové výdavky rozpočtované na túto investičnú akciu o plus 550 000 eur. Zvýšenie z dôvodu aktualizácie ceny stanovenej projektantom a zvýšenej dane z pridanej hodnoty. Investičná akcia bude financovaná z fondov Európskej únie s 8% spolúčasťou mesta. Čiastka o výške 50 000 eur z celkovej aktualizovanej ceny je určená na archeologický dohľad, dozor a prípadné reštaurátorské doskúmávanie a bude financovaná zo zdrojov mesta. Ak sa už nikto iný nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. A dovolte mi, aby som dal teraz hlasovať o pozmeňovacích návrhoch tak, ako boli predložené. Prvý pozmeňovací návrh predložil pán viceprimátor Forgáč. Prosím, hlasujme. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Gabriel. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že aj tento pozmeňovací návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Medal. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že aj tento pozmeňovací návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Vaňo. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že aj tento návrh ste schválili. A ďalší pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Baco. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že tento návrh ste schválili. A posledný pozmeňovací návrh som predložil ja. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje programový rozpočet mesta Trenčína rok 2025 v smysle schválených pozmeňovacích návrhov. Prevod z rezervného fondu vo výške 2 859 875 eur na úhradu kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčína rok 2025 a na splátky istín z poskytnutých úverov. Po tretie, prevod z rezervného fondu vo výške 205 200 eur na dofinancovanie projektovej dokumentácie Most Orechove. Po štvrté, prevod z rezervného fondu vo výške 127 189 eur na dofinancovanie výmeny palubovej podlahy a mobilných tribún v športovej hale. Po piaté, prijatie bankového úveru vo výške 6 miliónov eur na financovanie kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčína rok 2025, ktorého bližšie podmienky budú schválené samostatným uznesením v priebehu roka 2024. Po šiesté, dočerpanie bankového úveru SLSP z roku 2024 do výšky 2 988 830 eur na financovanie kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčína rok 2025. Po 7. dočerpanie bankového úveru ČSOB z roku 2023 do výšky 3 683 590 eur na financovanie kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčína rok 2025.
Po 8. prijatie úveru z environmentálneho fondu do výšky 6 490 000 eur zabezpečovaného blankozmenkou na financovanie prvej etapy rekonštrukcie verejného osvetlenia. Po 9. prijatie úveru z environmentálneho fondu do výšky 8 460 000 eur zabezpečeného blankozmenkou na financovanie druhej etapy rekonštrukcie verejného osvetlenia. Po 10. čerpanie kontokorentného úveru z ČSOB akciovej spoločnosti do výšky 2 500 000 eur. Berie na vedomie zároveň programový rozpočet mesta Trenčín na roky 26 až 27 v zmysle predloženého materiálu. Dovoľte, aby som dal hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Za 23 konštatujem, že rozpočet mesta Trenčín na rok 2025 a s výhľadkou na 26 a 7 sme schválili. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. Prichádzame k ďalšiemu bodu rokovania programu a tým je návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 predklada prednosta Mestského úradu Jaroslav Pagaž. Nech sa páči. Dobrý deň prajem všetkým. Dovolte mi predložiť návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024. Predložený návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 vyplýva zo zmien časti bežného a kapitálového rozpočtu výdavkových finančných operácií nasledovne. Bežné príjmy sa zvyšujú o plus 185 130 eur, kapitálové príjmy sa nemenia, bežné výdavky sa zvyšujú o plus 148 290 eur, kapitálové výdavky sa zvyšujú o plus 36 840 eur, príjmové finančné operácie sa nemenia a výdavkové finančné operácie sa taktiež nemenia. Po zapracovaní navrhovaných zmien rozpočtu bude bežný rozpočet prebytkový vo výške plus 317 072 eur, kapitálový rozpočet schodkový vo výške minus 27 12 222 eur a saldo finančných operácií predstavuje prebytok plus 26 695 26 695 150 eur. Navrhované zmeny ste dostali v prílohe, ktoré vám boli zaslané. A ešte mi dovolte k tomu povedať, že v súlade s paragrafom 9 odsek 2 zákona číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadením znení neskorších predpisov bol návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024, ktorý je predmetom dnešného rokovania mestského zastupiteľstva zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva. Pričom k návrhu na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 v zákonnej stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odseku 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Finančná a majetková komisia pri mestskom zastupiteľstve na svojom zasadnutí dňa 20. novembra 2024 odporúča mestskému zastupiteľstvu v Trenčíne predmetný materiál schváliť. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Pán viceprimátor Žák, nech sa páči. Vďaka za slovo. Predkladám pozmeňovací návrh, ktorý vám bol zaslaný 7. decembra popoludní. Je tu taká zhrňujúca správa, lebo jedná sa aj o upratanie rozpočtov škôl, tam je asi 300 riadkov, takže to bude také zhrnuté. Takže pozmeňujúci návrh presúva bežné výdavky mestskej polície vo výške 36 000 eur z miest na poistné, presúva bežné výdavky sociálnych služieb mesta Trenčín z bežných transferov zariadenia pre seniorov vo výške mínus 6 150 na zariadenie pre seniorov materiál vo výške plus 1000, na dopravné vo výške plus 150 a na služby o plus 2000. Zároveň na zariadenie opatrovateľskej služby na materiál vo výške 3000 eur. A teda taký ten veľmi skrátený opis väčšieho množstva tabuliek. Zvyšuje bežné príjmy na vzdelávanie o čiastku vo výške plus 1 717 735 eur. O rovnakú sumu sa zvyšujú výdavky, bežné aj kapitálové v programe vzdelávanie.
A sú to tieto dôvody. Zmeny výšky štátnej dotácie, opravu výšky normatívu na prevádzku škôl, rekreačné poukazy, úpravu nenormatívnych finančných prostriedkov a podobne, zvýšenia príjmov a výdavkov od Daria granty, zvýšenia výdavkov na opravu údržbu priestorov zo Novomestského, zvýšenie výdavkov na výmenu linola základnej školy Východná, úprava príjmov a výdavkov školskej dálne dlhé hony na potraviny a z ďalších úprav vyplývajúcich zo skutočného predpokladaného čerpania výdavkov do konca roka. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán viceprimátor Žák. Nech sa páči. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dovolte, aby som dal teraz hlasovať o uznesení, ktoré bolo predložené s tým, že mení sa v ňom len, že tento program, táto zmena sa schvaľuje aj v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že túto zmenu rozpočtu ste schválili. Veľmi pekne ďakujem. Prechádzame k bodu číslo 5. Návrh na schválenie zmeny úverových podmienok pre uzatvorenie dodatku číslo 2 k zmluve o účelovom úvere. Uzatvorené ČSOB z dodatku číslo 1 na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, pán Pagáč, prednosta Mestského úradu. Tak dobrý deň, ešte raz. Tak predkladám vám návrh na schválenie zmeny úverových podmienok pre uzatvorenie dodatku číslo 2 k zmluve o účelovom úvere číslo 0248/23/80226 uzatvorené s Československou obchodnou bankou v znení dodatku číslo 1 a na zmenu uznesenia číslo 186 Mestského zastupiteľstva v Trenčíne zo dňa 26. apríla 2023. V tomto dátume vlastne Mestské zastupiteľstvo schválilo na svojom zasadnutí úverové podmienky pre uzatvorenie zmluvy s Československou obchodnou bankou, kde výška úveru bola 9 miliónov. Vzhľadom k tomu, že účelový úver nebude v tomto roku vyčerpaný v plnej výške, bude uzatvorený dodatok číslo 2 k predmetnej zmluve. Zmena podmienok bude vlastne sa týkať hlavne výšky splátok istiny a lehota čerpania bude už len do 3.6.2025. Vzhľadom na uvedené navrhujem návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje zmenu úverových podmienok pre uzatvorenie dodatku číslo 2 zmluve o účelovom úvere číslo 0248/23/80226 uzatvorené s Československou obchodnou bankou, znení dodatku číslo 1 a zmenu uznesenia číslo 186 Mestského zastupiteľstva v Trenčíne zo dňa 26. apríla 2023 tak, že poprvé pôvodná podmienka splátka istiny mesačne od januára 2025 vo výške 83 333 eur mesačne, posledná splátka vo výške 83 369 eur sa mení na podmienku splátka istiny mesačne od júla 2025 vo výške 88 235 eur mesačne, posledná splátka vo výške 88 265 eur v decembri 2033. Po druhé, pôvodná podmienka lehota na čerpanie úveru bola do 31.12.2024 sa mení na podmienku lehota na čerpanie úveru do 3.6.2025. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o uznesení tak, ako bolo prednesené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem, prechádzame k bodu číslo 6, ktorý predkladá pán Forgáč. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, predkladám návrh na zmenu uznesenia číslo 690 zo dňa 26.9.2024. Návrh je v súlade s programom rozvoja mesta Trenčín 2023+.
Dňa 26.9.2024 Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schválilo uznesením číslo 60 návrh na predloženie žiadosti mesta o poskytnutie NFP v rámci výzvy na podporu rozvoja prvkov zelenej a modrej infraštruktúry v obciach a mestách, park v prírode Alúvia a Orechovského potoka a návrh na schválenie s tým súvisiaceho zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie. Tento bod, ktorý predkladám, je o de facto jednoduchej veci o navýšení DPH. Vzhľadom k tomu teda, že od 1.1.2025 sa navyšuje DPH z 20% na 23%. Podrobne máte vysvetlené jednotlivé sumy v materiáli. V časti B sa pôvodné uznesenie číslo 690 nemení, nakoľko na zámer vyhlásiť verejné obstarávanie nemá sadzba DPH vplyvu. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstva v Trenčine mení uznesenie Mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 690 z 26.9.2024 tak, že v písmene A bod B sa suma spolufinancovania projektu, to je 131 250 eur a 82 centov, nahrádza sumou 134 580 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o uznesení tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 7, ktorý predkladá vedúci útvaru interných služieb mesta Trenčín. Pán Benjamin Lisáček, týka sa župného domu. Nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Predkladám návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie, zákazku na uskutočnenie stavebných prác, rekonštrukcie župného domu v Trenčine. Mesto Trenčín plánuje vyhlásiť zákazku na uskutočnenie stavebných prác a rekonštrukcia župného domu v Trenčine, ktorej predmetom je rekonštrukcia interiéru a exteriéru župného domu pozostávajúce najmä z rekonštrukcie rozvodov elektriny, kúrenia, plynu, kotolne, zdravotechniky, EPS, EZS, lán rozvodov, okien, dverí, sociálnych zariadení, podlah, osvetlenia fasád, sanácie vlhkosti, vjazdu a nádvoria, čiastočne krovov a strechy. Predpokladná hodnota tejto zákazky je maximálne 2 967 479 eur 67 centov bez DPH. Financie na uskutočnenie tejto zákazky sú v návrhu rozpočtu mesta Trenčín na rok 2025 vo výške 3 950 000 eur z DPH na výdavkovej strane a o výške 3 588 000 eur z DPH na príjmovej strane. Financované cez NFP s 8% spolufinancovaním. Financovanie tejto zákazky sa predpokladá z nenávratného finančného príspevku v rámci programu Slovensko, konkrétne v rámci opatrenia 516 Európske hlavné mesto kultúry 2026. Toto opatrenie sa realizuje cez systém integrovanej územnej investície. Dňa 16.9.2024 bol kooperačnou radou UMR Trenčín schválený projektový zámer s názvom Kultúrny hotspot Župný dom. V rámci tohto projektu sa predpokladá spolufinancovanie o výške 8% z celkovej sumy oprávnených výdavkov. Prenotou tohto materiálu zámer na vyhlásenie verejného obstarávania na stavebnú časť rekonštrukcie župného domu v Trenčine. Následne po dopracovaní dokumentácie interiérovej časti vybavenia objektu bude Mestskému zastupiteľstvu v Trenčine predložený návrh na schválenie predloženia ŽO NFP na celý projekt župného domu v Trenčine, ako aj návrh na schválenie spolufinancovania projektu. V zmysle zásad hospodárenia takýto zámer by mal byť preokovaný Mestským zastupiteľstvom. Vzhľadom na vyššie uvedené vám predkladám návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie na zákazku na uskutočnenie stavebných prác a rekonštrukcia župného domu v Trenčine. Ďakujem, pán vedúci, len veľmi stručne, keďže ide o druhú najvýznamnejšiu pamiatku v meste Trenčín po Trenčianskom hrade, tak len veľmi stručne, keby si mohol popísať nejaký časový plán tej rekonštrukcie v prípade obdržania tých finančných prostriedkov a ako to ty osobne vidíš. Ďakujem. Stručne samozrejme, ale ďakujem.
Predpokladáme, že prvých 5 mesiacov v roku 2025 sa budeme zaoberať verejným obstarávaním, samozrejme, a schválením financií s Bratislavou. Následne prídeme k realizácii, ktorá by podľa odhadov mala byť nejakých 6-7 mesiacov. Takže ak všetko pôjde hladko, tak by sme do konca roku chceli zrealizovať celkovú rekonštrukciu. Ďakujem pekne. Ktorá teda môže pozostávať z rekonštrukcie vnútorných priestorov, tak aby sa už potom začala dať využívať táto budova, hej? Tak ako som hovoril, interiér, exter, naozaj je to komplexná rekonštrukcia. Alfa a omegou sú všetky siete, ktoré sú tam naozaj v zlom stave. V súčasnosti sú tam gamaty, tie pôjdu preč, všade budú radiátory, bude tam rozšírená kotolňa, budú tam okná samozrejme buď zrepasované alebo vymenené vo veľkej časti s dvojsklami, takže pamiatkári nám naozaj vychádzali v ústrety v tejto stavbe, takže bude tam strecha, ktorá je momentálne tiež v takom zlom stave, že zateká spravená, čiže bude nová, bude tam drevo vymenené a podlahy budú prebrúsené. Prvé názemné podlažie v podstate bude v užívaní mesta Trenčín, to bude takisto na kompletku prerobené a nádvorie bude tiež spravené úplne na novo aj s vjazdom. Ďakujem s tým, že samozrejme budeme zdieľať túto budovu aj s Trenčianskym múzeum, tak ako sme sľubovali, ale bude to vlastne už rozdelené tak, že nie iba Trenčianske múzeum, ale využívať ho bude môcť aj mesto Trenčín, aj verejnosť, nejaké časti a v nejakej časti bude Trenčianske múzeum. Takže celá táto budova naozaj sa otvorí verejnosti úplne naplno a budeme ju využívať aj my ako nové reprezentačné priestory pre vedenie mesta, pre poslancov mesta, aj pre kohokoľvek, kto bude potrebovať. Takže veľká vďaka aj za tvoju prácu, Benjamin, lebo je to naozaj významná národná kultúrna pamiatka, ktorá zase pozdvihne toto mesto na vysokú úroveň a od začiatku viem, že si pri nej a že na nej tvrdo pracuješ aj tebe, aj Petrovi Kohotovi. Veľká vďaka za to a verím, že to všetko podarí. Takže veľká vďaka. Ďakujem. A poprosím teraz o diskusiu, otváram diskusiu, nech sa páči. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dovolte mi, aby som teda dal hlasovať o uznesení tak, ako predložil pán vedúci útvaru interných služieb Benjamin Lisáček. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi, aby som teraz prešiel k bodu číslo 8. Návrh na schválenie Mariánske námestie. Predkladá pán Forgáč, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi predložiť návrh na schválenie predloženia žiadosti mesta Trenčín o poskytnutie nenávratného finančného príspevku v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na investície do kultúry, prírodného dedičstva a cestovného ruchu cez mechanizmus integrovanej územnej investície, obnova Mariánskeho námestia Trenčín a s tým súvisiaci návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie, podlimitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác. Návrh je v súlade s programom rozvoja mesta Trenčín 2023+. Predmetom projektu obnova Mariánskeho námestia v Trenčíne je komplexná rekonštrukcia tohto verejného priestoru. Ministerstvo MIRI ako riadiaci orgán pre program Slovensko vyhlásilo výzvu na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na investície do kultúry, prírodného dedičstva a cestovného ruchu. Výzva bola vyhlásená 9.9.2024. Jedná sa o výzvu, ako som už teda uvedol, v ktorej sa uplatňuje mechanizmus integrovaných územných investícií. Táto otvorená výzva naplňa jednu z priorít integrovanej územnej stratégie mestskej funkčnej oblasti Trenčín do roku 2029 životaschopná aglomerácia Trenčín City. Indikatívna výška finančných prostriedkov alokovaných na výzvu pre úmr Trenčín je 4 018 329 eur. Financie celkových oprávnených výdavkov projektu celkových oprávnených výdavkov projektu je
zo zdrojov Európskej únie 85%, štátny rozpočet 7% a spolufinancovanie príjimateľa 8%. Predpokladaná výška celkových oprávnených výdavkov je v sume 916 021 eur aj 21 centov. Z toho priame výdavky na stavebné práce na základe rozpočtu s 23% sadzbou DPH dosahujú čiastku 781 028 eur aj 49 centov. Priame výdavky na prípravu projektovej dokumentácie predstavujú sumu 39 900 eur a priame výdavky na stavebný dozor predstavujú sumu 15 620 eur aj 57 centov. Máme v rámci rozpočtu aj rezervu 2,5%. Projektový zámer bol predložený na rokovanie Kooperačnej rady UMR Trenčín dňa 2.12.2024 a tento projektový zámer bol schválený. Predpokladaná hodnota tejto zákazky je maximálne 634 982 eur aj 51 centov bez DPH. Uskutočnenie je finančne kryté rozpočtom mesta Trenčín na rok 2025. Vzhľadom na vyššie uvedené vám predkladám návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác. Dovolím si len o písmo. Návrh na uznesenie. Budeme schvaľovať predloženie žiadosti o NFP, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizácie projektu a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta Trenčín. A v časti B uznesenia budeme schvaľovať zámer vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku. Maximálna hodnota zákazky 634 982 eur aj 51 centov bez DPH a zmluvy, ktoré vzídu z verejného obstarávania, budú mať odkladacie podmienky. V súlade s občianskym zákonníkom za prvé teda povinné zverejňovanie zmluvy a taktiež nadobudnutie účinnosti zmluvy uzatvorené medzi mestom a riadiacim orgánom MIRI bude bude naviazaná účinnosť na zmluvu o nenávratnom finančnom príspevku. V prípade, že by odkladacia podmienka účinnosti nebola splnená v lehote do 30.9.2025, tak zmluvy, ktoré vzídu z verejného obstarávania, zaniknú. Materiál, respektíve návrh na uznesenie predkladám tak, ako vám bol zaslaný v písomnej podobe. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o uznesení tak, ako ho prečítal pán viceprimátor Forgáč. Nech sa páči. Za 17 konštatujem, jeden nehlasoval, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem veľmi pekne.